Čauko ľudia, ja vás vítam u nového shortu a dneska to bude takáto mini recenzia tohto tu repráku, na ktorý som bohužiaľ unboxing netočil, ale v minulom videjku som ho porovnával s týmto tu takýmto monštrom a kto ste videjko s týmto tu monštrom nevideli, reprák z Actionu to je mimochodom, tak si to určite choďte kúknúť, ale tento zatiaľ odložím a dneska poviem niečo o tomto. Toto je vlastne JBL Go Essential, má to výdrž batérie 4 až 5 hodín, takže na tú veľkosť, čo si porovnáte s týmto tu masívnym, tak to je úplne neuveriteľné, inak tam vzadu má pekné LED svetielka, takže dúfam, že sa vám to ľúbi. A teda je to o dosť väčšie, má to aj celkom dobrý zvuk, má to výkon teda 5 W, a ten reprák vedľa má výkon 25 W, ale moc toho medzi nimi teda poznať není. A takto pekne vyzerá, keď si ho tu otvorím. Má to vlastne USB, micro USB, áno. A už to nejakú tú chvíľku používam. Takto pekne vyzerá vzadu. Už je, zdá sa mi, že je aj trošku už ošúchaný, alebo ešte ani ne. No. Už je trošku ho používam a tuto má pozastaviť, pridať zvuk, dole zvuk, Bluetooth a takto sa krásne zapína. Má to taký trošku jemnejší zvuk, tak toto tu pekne bliká. Určite takéto repráky poznáte všetci, čo sa kúkajú na toto video a toto je z dnešného shortu všetko. Daj odber.